po vašom príjimači. Ste pripravení na digitálne vysielanie? Nenechajte sa pripraviť o možnosť sledovať program Slovenskej televízie. Všetky potrebné informácie a možnosti príjmu digitálneho televízneho signálu získate na bezplatnej infolinke alebo na internete a teletexte Slovenskej televízie. Slovenská televízia bude vysielať digitálne. Už čoskoro aj u vás. No zaujímavé, však STV už vysiela už roky digitálny satelit. A prečo to nespomínajú? Každý si kúpi radšej satelita, má tam všetky programy, aj české, aj všetko. No, toto je robota. No, takže toto je STV jednotka, kanál 40, vysiela Citno. No, zase to má špatne nastavené. Predstavujeme vám Vizit. Vizit je fantastický vynález, ktorý nájde, zachytí a spolu s korienkom vyťahne nežiaducí chlpok. Takže ten snový vyrastie dlhé týždne. Tento jedinečný prístroj priťahuje chlpky a